slúbil som napríklad rodičom tých detí na prvom rodičovskom združení, že ich prídem pozrieť do rómskej osady. Na to bolo veľmi ťažko predstaviteľné pre Rómov, pre ľudí, teda, ktorých tam... Prepáč, a nemali by rodičia na rodičovské prísť ako do školy? Že... A v tom je ten háčik, že často, a, často to je naopak nie. V často nie. Lebo, vieš, občas prší, občas je toto, hento, takže musím ísť ja k ním. A bolo to môj taký možno záväzok dôvery, že ak to splním, tak možno aj cez rodičov ma tie deti budú inak vnímať. No, títo moji rodičia v triede, oni sa pozerali na mňa, že prídem, neprídem, nie sú to len takéto nejaké slova? Chceš vedieť, ako to pokračuje ďalej? No to ma dosť zaujíma. Išiel si teda na rodičko do rómskej osady. Áno, áno. Vybral som sa hore do osady, na začiatku som išiel sám, bolo pri mňa zo pár detí, najprv mojich, potom sa tam objavili aj iné, čudné, odkiaľ. Potom, iné potom, čudné deti. Potom ich tam bolo stále viac a viac, potom sa tam aj nejakí starší ľudia objavili, potom tam boli dokonca aj psi, no strašne veľa nás bolo. Áno, okay. A tak, lebo to je združenie rodičov a priateľov. Priateľov školy, to je ako... Bolo tam asi, povedzme, 60-70 ľudí. No a ty si tak išiel? A išiel som sám bez toho. Priznám sa, mal som isté predsudky, že ako to dopadne. Asi to je kvôli tomu, že ako nás možno formujú médiá v novinách, alebo čo sa píše, ale išiel som tam a nabral som tú odvahu, pretože som to považoval za mimoriadne dôležité. Jasne, a prepáč, ale kam si išiel? Ako išiel od domu k domu? Áno, išiel som od domu k domu s tým, že mi deti vraveli, že... Kde kto býva. Nám, vieš, no. Sú tam domy, ktoré, by som povedal, že stredná trieda, ale sú tam chajdy, kde deti nemajú ani vlastnú postel. Čiže som zažil taký obrovský šok. A niekedy mi to nedáva spávať, hej? Že, že ako sa spoločnosť na to pozeráme. Keď som k ním chodil z domu do domu, tak sedela za stolom taká rómska rodina, možno 10 ľudí. Často som nevedel, že prečo. Prepáč, a tí 60 s tými psami čakali vonku? Oni ma čakali a oni ma strážili, aby sa mi niečo nestalo. Asi. Rozumiem. Takže keď som tam bol, tak aj všetkých nás učili v škole, že čo je to gravitačná sila. Ak niečo zoberiem... My vieme, poznáme. A pustím to dole, tak nič na svete to neovplyvne, aby to nespadlo dole. A ja keď som prišiel k tým deťom, teda domov, tak som už vedel dopredu, že v čom sú tie deti výborné. A keď som vedel, že nejaký môj žiak chce byť murár, a vedel som, že má dobre rozvinutú jemnú motoriku, tak som ho pochválil pred jeho rodičmi, že pozrite sa, že týmito rukami raz možno vybuduje tu u vás domy, kde každý bude chcieť bývať. Hej, týmito rukami možno postaví novú školu. To si hovoril o rodičom, o tom dieťati, ktoré tam bolo pritom. A ja si myslím, že častokrát možno to dieťa nedostáva pochvalu od vlastných rodičov, možno si to neuvedomujú, že je to dôležité. No a v tom momente prestal platiť princíp gravitácie. Zoberiem a pustím. Začala sa vznášať tá ľudská dôstojnosť. A to je to hlavné, čo je odovzdávam tým deťom, aby si verili.